takú srdcovku mám jednu. Neviem, jak to tak povedať, že by ste to vedeli tak prijať. Preto som kázal o úsmeve, že by ste to s úsmevom prijali. Aj tak ste išli na príjmanie zachmurené. Takú mám vec na vás, ktorú si myslím, že viete to dať. Myslím, že viete to zmáknuť. Dochvíľnosť. Viete, čo je dochvíľnosť? Takže to je služba o 6. A ty prídeš o 6.2. A ešte chceš ísť na spolic. A chceš potom povedať farárovi, čo meškala služba? Co vám pare? Prepáčte teraz, o 6. liturgia vy idete o 6.10 na službu? Však je neplatná. Ahoj YouTube, ako sa máte? Toto je nijousTV a máme tu ďalšie v poradí 22. video z Farmy 13. Dúfam, že sa vám darí. Pokiaľ ste tu noví, zanechajte odber, lebo podobné videá budem pridávať každý deň. Poďme na to. Do doliny zavítalo nové ráno. A je dobre, že nezavítal nikto iný, lebo keby Davida videl s kozou, pomyslel by si o farmároch svoje. Čo to nejde otvoriť? Mirka? Nepôjde to. Už som skúšala ešte Mirka všetko. Dá sa, že farmárom na kuriny sa podarilo vyrobiť bezpečnostné dvere. Takto im vajcia neukradne nikto, vrátane ich samých. Aspoň, že Davidovo súženie s kozou spie do finále. Už som po čase, idem mu dať dnu. Myslím si, že by tam niečo mohlo probiehnúť. Raz tak by som chcel, potom by som nechcel, potom, ale ja mám taký sľub, že sám sebe, že nemôžem. Potom, ale mám veľkú chuť, tak potom ako de. Stráviť pol dňa s kozou, to chce len trpezlivosť. Pred novou farmárkou týždňa stojí väčšia výzva. Musí zvoliť nových sluhov. Prišiel ten čas, ja dávam Evku. Taký nezvyk ju nevidieť s kladivom, ale s varechou. Takže dávam Mirka. Oh my God! Wow! Na tejto farme vznikli mnohé nepriateľstva, ale aj spojenectva. Ale len jeden pár si dokázal vyrobiť na slovenskej farme taliansku domácnosť. Nie. Prečo ho už ignorujem? Ale prečo také robíš? Ja nemám meso, ja nemám toto fúle. No, no tak sa nemusíme vôbec baviť, Miro. Ja neviem, čo chceš. Ja tu nemám rúže, alebo čo by som ti mohol dať. Nepotreba by celá farma riešila naše problémy. Ty k***ujem sa nevieš chovať. Ja sa viem chovať normálne. No to vieš teda. Absolútne. Potrebujem dospelú ženu a nie takéto dieťa. Je koniec a to bolí. V rozprávke hlúpy Jano nakoniec múdrie a získa srdce chladnej princeznej. Až na veky vekov. Ale toto je farma. Chladnú stánku si odchytila Luna a nevedomý Miro šiel po rozumy k Mesutovi. To mne každý hovorí, že ja som dobrá do taká Flandra by mala dostať po písku, ty kokos. Nejde o to, že koľko máš tých svalov, ako si myslíš, že si silný fyzicky, ale je o to, čo to máš tu, ako si silný hlavne. Ja som povedal, toto je to, čo ja proste potrebujem. Toľko sa toho udialo a ešte len teraz je čas na raňajky. V tejto chvíli sa ukáže, či je majsterka Evička šikovná aj inde ako v dielni. A či nie je v kuchyni ako drevo. Ide Martin, hospodár, poďte dole. Ja som sa začala potiť všade, hádam. Na farmu došiel Martin. Rozdať úlohy na tento týždeň. Ako prvé šiel skontrolovať zvieratka a následne na Moniku vytasil plániky s úlohami. Tento týždeň je Svetový deň hospodárskych zvierat. Takže prvou úlohou bude sa postarať o zvieratka, a to full service, all inclusive wellness. Zvieratka budú vykartačované a rohy navoskované. Ďalšou úlohou bude truhlica, zvykom do kuchyne, nakoľko pribúdajú zvieratá, pribúdajú krmivo, tak aby ho bolo kde odložiť. Tretia úloha bude oplaštenie kuchyne. Treba vynechať otvory na okna a taktiež dvere. Ostávame stále v kuchyni. A čo nám nesmie chýbať v kuchyni? Málo mäska, veľmi málo mäska, žiadne mäsko, pedeka mäska. No mäso nie, ale kuchynská linka, ktorú si farmári tento týždeň spravia. Ďalšou úlohou bude treba dostať 1/3 kopy kameňa na kopec nad farmou. A na čo? No Monika bude súčasťou základu najväčšej stavby, čo sa kedy v histórii predošlých sérií konali na farme. Zatiaľ len toľko hospodár Martin prezradil. Ako sme ďaleko s obsom? Čo sa vám podarilo, nepodarilo? Reaguje na polovo sadni,
A naučili sme to. Čo viete? Máme granulu? Máš granulu? Sádni si. Sádni. Sádni ruku. Sádni, sádni. Poslednou úlohou bude treba docvičiť psíka roka, aby jasne počúval na povel sádni. No a už len to som vám chcel povedať, že prídem ešte s ovečkami, takže sa nelúčim. Farmári sa pustili do úloh. A keďže vláčiť kamene je ťažké, rozhodli sa, že využijú ostrú silu. Aj keď tá sa chová ako somar. Dedo, poď. Poď. Čáto. Super, poď. No nič odná. Aký šťastný. Poď, poď, poď. Ale za zdržať to treba aj taká, on je taká sranda. Ja viem, čo ja chcem. Prečo mňa tu rozoberáš? A prečo to bolíš im, aby mňa rozoberali? Oni ťa nerozoberajú. Nie? Keď som išiel, len som išiel zanies kšupiny, sklepkám. Tuto som stála a počúvala, čo tu rozprávate. Čak, pýtajú sa ma, čo sa stalo. Čo ťa potom? Povieš, to je naša vec. Pri zvadách sa zvykne vravieť, že múdrejší ústupí. I stalo sa tak. Farmári nechali oslanek si robiť somariny a kamene si odlačia radšej sami. Když sem bol malý, kakáte do plinek a když sem veľký, kaká do slipu. Prečo idú ľudia nejaký pred tým traktorom? Neviem. Hospodár Martin obvykle nosí materiál, statok a výčitky. Tento raz vezie ovce a k ním aj štvoricu nových pomocníkov. Pastierov. To je prdeli toto. Takže na farmu došli nie banditi, ale pastieri. OK. Máte prúser, ja viem. Všetci máte veľký prúser, a chápem. Vy, milí pastieri, je na vás, že či budete farmárom pomáhať s ich úlohami, alebo nie. To je vaše rozhodnutie. Takisto máte svoje jedlo a je na vás, či sa o ňo podelíte, alebo nie. Volám sa Michal a pochádzam z Košic. To si berem domov. Ja ti dám, že berem domov. To už je na vás. Tvorme, akože nie. Ani neskúšaj, sladké trhle, ja ti dám. Krásne, ďakujeme pekne. Čo ti dám? Volám sa Natália, mám 22 rokov. Mám dobré vlasy. Volám sa Peťa, som z Bratislavy. Nepodal ti ruku, či čo? Podal, a celkom ju stiskol. Ukazuje ti, že je silný Superman. Vieš, čo mi môže ukázať? Je holúriť. Ja som Miška, som pracovitá. Ja už som bola aj v dueli. No, s Monikou. Je Monika? Tu som ja. Vy máte právo dávať negatívne, alebo povedzme kritické komentáre, len musia byť tie komentáre postavené na faktoch. A tie fakty sú totálne ignorované, tak ako som teraz prečítal. Máme tu koniec. Dúfam, že sa vám aj toto video páčilo. Tak šup like. A chceš vidieť podobné videá, určite zanechaj odber. A nezabudni na zvonček. Vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.